Á, podívajte, kto sa vrátil. Poď si to s nimi vyriadiť. Zdravím vás, gameri, v tretej epizóde našho krvilačného ťaženia za Valkyu. Naposledy sme iba neurobili koniec tohto ťahu, takže nemôžeme sa zatiaľ hýbať, ale pôjdeme smerom k zakázanej citadele, aby sme trošku obsadili ten sever v náš prospech, lebo prečo nie? Každopádne, čo musíme teda spraviť? Jasné, dokončiť ťah a pôjdeme sa pozerať, čo sa deje. Frakcii tých trošku ubúda, svet sa zotavuje po Ursunovi, čo sa dialo tu aj poslednú epizódu, čo sme hrali. Bratstvo medveďa je zrušené. Prečo nie? To myslím, že je tady? Chlapci, vy sa nejako snažíte. Počkaj, tu myslím, že nie je žiadna temná pevnosť. Možno tady toto mestečko. Ja by som veľce rád, hlavne s niekým bol kamarát. Klan Gritus? A viete... Ale dobre. Treba mať kamarátov aj nejakých. Černý jed. Tých sa asi zbavíme. To bude môj ďalší cieľ možno. Valkia? Musíme sa vydať na cestu. Lebo tá zakázaná citadela je ďaleko. Nechcem, aby sa ti niečo stalo. Dobre, nikde nikto naokolo. No jo. Nestihnú ale k nám prísť. Teda nemali by aspoň. Najhoršom bude bitka. Čo môžeme spraviť? Hej, počkať. Tady. Čo sem pridáme? Viete čo? Trošku investujeme, aby sme mali väčší príjem. Čo vlastne tá budova robí? Čo to tam píšu následne? Trofeje z nájezdu. Kožizda válečné. Trofeje sú vystavené na obdiv. Ako podsta slávie chaosu. Prečo tam je na odiv? To neviem. Oko boží. Zatiaľ nemôžeme pridať ďalšie. Technológie sa skúmajú. Aby sme mohli. Poďme ďalej. Akože teraz to bude chvíľku fakt rýchlo ubiehať. Uvidím, čo to budem niekedy začať aj zrýchlovať. Začnem to zrýchlovať asi až vtedy, keď budú tie ťahy dlhšie a podobne, aby sme toho čo najviac urobili, viete. Ale teraz sa zdá, že máme celkom v pohode. Oni tu celkom verbujú poriadne vojsko, čo sa mi nepáči na pohľad. Lepší výcvik. A jednoznačne pôjdeme teraz postupne. Pravdepodobnosť úspechu prepadnutia. 70. To sa mi páči. Za tu schováme. Buď ticho, alebo zomri, ako povedala Valkia. Uvidíme, či sa niekam pohnú. Mohli by napochodovať nám do pastičky. Lebo to vojsko je celkom početné. Mierová zmluva. O! Přepadení! Oni nám na to naskočili. Výborne. Nevšimli si tvoje léčky. Akože je to poriadna bitka, že by sme si to mohli dať aj na kameru. V najhoršom, ak by som to nevyhral, čo sa mne môže stať, len upozorňujem, tak by som to mohol loadnúť, lebo si to dáme rýchle uloženie, viete? A môžeme dať potom automatické rozhodnutie. Ja to budem safe scamovať, ja nehrám na nejako Iron Man. Čo tu teda máme? Velenie 4, komu to dáme? Vám to dáme. Tulák, rýchlosť. Dobre, vezmite si to vy. Dobre, takže preuložíme to tady. Poďme si zabojovať jednu léčku, kde zničíme celú ich armádu. A možno ako porazíme, tak by sa nám možno aj podvolia ako vazali. Ak to funguje tá mechanika, že keď porazíte ich lídra. Poďme na to. No jo. To náhodou nevie, tak prepadnutie znamená, že nepriateľ tu cestuje. A máte teda na neho výhodu, že on sa nemôže pripraviť a musíte na neho proste vtrhnúť. Otázne je teda, ako na to pôjdeme.
Tu majú týchto psov, tých by som sa rád zbavil. A... Drtiči lebek. No ja to proste vidím takto. Korn má rád, keď môže proste nabehnúť do tých nepriateľov. Tak mu to doprajeme. Valkia so svojimi zúrivcami napadne predok veliteľa. A... No. Naša jazda a všetko napadne ich zadok. A možno vy by ste mohli trošku... Hej. Vy by ste mohli trošku harasovať nejakú jednotku. Napríklad... Tých jazdcov by ste mohli, no. To by nebolo vôbec od veci. Počkať. Takto. Vy napadnete dozadu. Títo napadnú približne sem. Keď na nich správne udrieme, tak táto bitka už je vyhraná. A keď nie, tak nie, no. Dobre. Valkia. Útok. Vy na týchto. Vy sem približne. A celá táto pechota, útok. Krvavý útok. Krv pre krvavého boha. Dobre. Trošku niekoho odlákali, to nám stačí. Tu už niekto sa rozprchol. Dobre, komu dáme? Vám dáme. Týchto harasujte. Valkia, čo tu robíš? Dobre. To nie sú naši, to bude trošku problematické. Dobre, dobre. Oj. Psíčkovia na týchto. Dobre, na týchto. Vy poďte pomôcť hlavne sem, chlapci. Nech tá línia sa nerozpadne. Á, výborne, Valkia to tam drtí. Pekne rozdrtila Valkia tu všetko, čo sa dá. For the kill! Dobre. Vy poďte. Vás budeme tiež potrebovať, poďte. Pekne ich zomkneme, že nebudú môcť vzdorovať. Čo sa tu deje? Hej, psičkovia, harasujte. Harasujte všetko, čo sa dá. Dobre. Vyharasujte tady. I pomôcť trošku Valky, aj keď ona to samozrejme zvláda sama. Ale viete, aj krvavá bohyňa potrebuje trošku pomoc s tým. Valkia. Á, podívajte, kto sa vrátil. Poď si to s nimi vyriadiť. Vy podporte tady. Že nemáte toho dosť, kľúci, ešte. Je táto jazda? Hej, vy nič nerobíte. A je to hotovo. Počkať. Mohli by sme to trošku zrýchliť a trošku ich ešte pochrúmať. Lebo prečo nie? Tých nestihame. Dobre, vy poďte sem. Valkia. Aj áno, ja som zabudol, Valkia predsa lietá. Lídra. Yes! To je ono. Myslím si, že to absolútne stačí, že? Potrebujeme ešte niečo viac robiť? Asi nie. Ukončiť. To bolo dobré prepanutie. To sa oplatilo urobiť. To vyzerá pekne. Ako sme to rozflákali. No, a mali by sme si obnoviť celé vojsko teraz, podľa mňa. Hej. Lebo pôjdeme na tú pevnosť, ktorá posadka je stále silná. Čo zostáva aj toto. Daj mi to doplnenie. Wow. Dobre. Šilba mnohých očí. Technológia vynaliezená. Musíme sa rozhodnúť, čo dáme. Teraz sa musí hra trošku rozbehnúť. Pohybový dosah po vyhranej bitke. Sem s tým. Počkaj, čo sú tie ďalšie? Odemika, efekt zvyšujúci príjem pro vojenské budovy temných pevností.
OK. Dobre, tento typek. Jaj, hen tú armádu sme kompletne zničili. Lebo bola v pochodovom režime. Ja som sa ani neuvedomil. Dobre, předtucha, čo tu máme? Šance na obranu pred všepady, asi na nič. Prirodzené stráty zo všetkých príčin, nie. Bleskový úder chcem. Dobre, no. OK, ešte sa hra nerozbehla. No, už sa zdá, že sa rozbehla. Žiaľ. No, počkať. Gladiátor chaosu, veliteľ chaosu, stratek chaosu. Rodinová armáda, počet skúseností, Mne sa páči ten gladiátor, lebo chcem mať z neho veľkého bojovníka. O tom je prevažne ten Korn. Títo sú v pochodovom režime, takže ich môžeme prepadnúť. Čo by možno nebolo od veci sa zbaviť ich. Títo nechápem prečo... OK, celkový postoj ku mne nulový. Valky a poď. No a toto nebudeme bojovať. To vyrieši ona. Treba. Netreba. Priazeň a duše. Drzý útočník. A máme to, máme dokonca ešte ďalšiu možnosť pohybu. Tak poďme. Dobre. Za chvíľku možno dostaneme sa sem. Čo by bolo super. Lepšie budovy. No počkať. Dobre. Jama kosti. Tie názvy sú niekedy úžasné. Vojnová korisť. Obidve vylepšíme. Peniaze musíme... Peniaze sú na to, aby sa míňali niekedy. A v ďalšom kole by sme obsadili zakázanú citadelu. Asi automaticky, lebo... Budem sa snažiť aspoň jednu bitku vždy, ale... Viete... Čo je toto? Jusak. Aha. OK. Nejaké možnosti dohody? Master Lord of the Boss. Nikto nechce byť môj vazal? Aká škoda. Dobre, toto zatiaľ nemôžeme... No, môžeme len odklikávať, ale vyhrali sme dôležitú bitku. Čo vlastne rozhodol túto malú vojnu s týmto kmeňom. Len pridaj! Papiku pridaj, daj aspoň 3000, kým ti dám nejaké povolenie na vstup. Ej! Zničenie frakcie. Čo sme spravili? Aj Kornová autorita. Dal nám ďalších krvilačných Korn. Budovy byli... No dobre, no. Tak to opravíme, no dobre, no. Tak. Dobre, sú v sídle, tak ich tam zabarikádujeme. Aj si to obsadíme. Podmanici. Akože 500 duší, prečo nie, ale... Je to temná pevnosť, takže to chcem... Je mi ľúto, to ja chcem tieto pevnosti. No lebo sú to takéto veci, no. A rast. Dobre. Oltáž z Plozencu. Legia chaosu. Jaj, to je tento. Čo si to povedal? Akože neviem, či chcem s týmto bojovať. Ten môže byť celkom dobrý týpek na odlákanie pozornosti, viete? Pozrite, napríklad tu s niekým bojujem. To by nebola zlá základňa na pobreží. Ne, počkaj, to on bojuje s nimi. Akože ešte neviem. To si môže nechať on. Ja mám to, čo potrebujem, viete. Dobre, bleskový úder, takže môžeme útočiť na jednu armádu, aj keď vedľa nej je druhá. Ja vždy potom idem, lebo sa mi to páči, tá schopnosť. Zlenešová autorita, jejda.
Krvavý čelný útok. Vylepšenie budovy. Ja, vylepšenie prístavu. Alebo dáme opevnenie. Ja by som radšej dal to opevnenie a prístav potom vylepšíme. No dobre, teraz musíme zvážiť ďalšiu dôležitú vec. Kam pôjdeme ďalej, lebo porazili sme zatiaľ našich všetkých nepriateľov. Teoreticky by sme sa mohli pustiť do tohto. Koľko má on pevno? Má dve sídla, to by nebolo od veci. To by možno fakt nebolo od veci pustiť sa do tohto. Alebo nie? To je to najhoršie niekedy. Čo títo? Čo títo? Lebo títo so mňou vôbec nekomunikujú, mám pocit. Jaj, loutky anarchie, on je... On je podmanený, chápem. On je podmanený... Týmito. Loutky anarchie, kto to je? To možno bude Village, ten jeden z tých šampiónov. Ja teraz neviem, či sa mám vrátiť a utočiť možno na Kislev. Aby sme si zaistili túto hranicu. Ne, vyhrážať sa nebudeme. Viete, neviem čo robiť. Teoreticky možno zaútočiť na týchto by nebolo tiež od veci. Neoprávnený vstup. Kde som k vám vstúpil? Ja je možno tady. No, každopádne potrebujeme aj tak odpočívať jedno kolo. Neviem, či mi to stojí za to. Lebo by sme mohli zaistiť celú našu provinciu. A v tohľadu chceme dostať sa k... To je ono. My ideme do útoku. Vyhlásime mu válku. Dostaneme sa blízko k tým loutkám. Anarchie? S tými asi vyvoláme vojnu a pôjdu proti nám aj títo, ale uvidíme. Potrestať jej pohrešky, zraní sa mi postava. Ne. Nebudem si zraňovať postavu. Dobre. Ak pôjdem sem, môžem ešte nastaviť... Dobre. Ten je tady. Strength is forged in blood. The road to carnage. No asi je to riskantné, že prečo by som proti nemu mal ísť, že? Podívajte na tú jeho armádu. Uvidíme, čo spraví. Lebo sa mi nepáči, je to taký namyslenec. Poďme sem. Tak. A schováme sa. Vylepšenie budovy... OK, vylepšenie budovy. Prístav. Čo mi dá prístav? Nedáva ani príjem nedáva ten prístav. No dobre, radšej vylepším teba. Nech sa niekam hýbeme. Oko sa pohybuje. Za chvíľku budeme mať trošku technológie. S trochou šťastia tento sa vydá do útoku a my by sme na ňom mohli zaútočiť. S trochou šťastia. Ale... No. Čo zase ty? Nie. Ešte aby si sa mi tu prechádzal s dovolením, čo? Wow! Nevivé oko sa otevíra, jasné, toto keď sa naplní. Väčšiny pritáhli pozornosť Korna... nevivého a divokého boha krve. Dokáže si zaslúžiš, Dobre, čo si vezmeme? Môžeme si získať nejaké zbrane od neho.
aby nebolo odveci tá kornová sekera. Náklady na aktivácii daru chaosu. Jo. Nejaké, toto sú myslím, že poriadne silné jednotky. Chcem s nimi. Dobré. Lepky pro trún z lebek. Kornová čepel. Výbuch na obrovské ploše. Alebo vozataj. No hej, toto nám... Toto by sa hodilo. Lepšia jednotka, vyvolený. No. To vie byť... Toto už vie byť celkom zákerné, že? Á. Mali by sme počkať ešte. Prečo nie? Ale isté, ty si boh a nie... Nie otrok, ja ti dám. A on niekam odišiel. Čo sa deje? Obchodná dohoda? Sem s ňou. Teraz otázka. Odišiel on do svojej pevnosti, čo je niekde tady? Alebo on teraz na nás stráži. Viete čo? Vyskúšame to. Á, odišiel! Výborne. Nebol som si istý. Tak to tu obsadíme. Jasné, obsadiť. Bol zabitý, máme ďalšiu toto. Prístavík! No jo. Dobre, legia nenávisti. Čo nám to dá? Rozšírenie moru. Na špatnom míste si, ja prosím. A hnán stekem. Je tu niečo ako znižovanie nákladov? Ono to Valkia nemá to znižovanie nákladov. Nositeľka slávy. Tam s tým. To je špeciálna vec. A tebe, čo môžeme dať tebe? Aura chaosu, nesmrteľnosť. Čo som pochopil, tak nesmrteľnosť sa dával, že automaticky na úrovni 20 podľa tohto symbolu. Čo je teda výhoda, že nemusíte na to míňať bod. Dobre, tady, vylepšenie prístavu, ou. Oh. Ja, oh, nie, zakázaná citadela, tu musíme zlepšiť teraz. A tu zlepšíme ten prístav. To by sme teda mali. Môžeme toto? Nie. Duše, pomaličky získavame, žiaľ. Ale môžeme si privolať nejaké tie silné jednotky. Počkať, nemôžeme. Že by sme nahradili nejaké jednotky. Ja tu vidím nejaké veselosti. No dobre. Tento sa trošku vyčerpá. No a moje motívy ty ani nepoznáš. Zimný zúb. Trolský král, prečo nie? Dobre vy. No dobre, dobre. Riešme radšej jedného nepriateľa, kým máme. Naraz. Uvidíme, čo spraví teraz. Teoreticky. Ak by požiadal o mier, by som to aj urobil, som chcel povedať. Akože zaotočiť na neho teraz by nebolo od veci. Zisk skúsenosti postavy. Nechadiace by. Poďme na neho. No dobre, Valky, ja nechám to na teba. Lebo sme už mali jednu veľkú bitku. A plne doplniť jednotky. Porážka prince démonu. Diplomatické vztahy s Kislevem. Absolútna démonka na pohľad Valky. A má 20 plus 20 vzťahy s Kislevom. Celkové... Toto je super, ale... Minus 50 celkové straty na životech ze všech príčin. Okej. Okay. Počkať, my sme zničili tú frakciu. Do you doubt
No jo. To je tento. Nepriateľstvo. No, tu treba zvážiť to, že ak vyvoláme s nimi vojnu. Akože mohli by sme sa ich zbaviť a získať pod kontrolu toto. Lenže na nás sa vrhnú minimálne Šárlovia. To treba, to teda znamená, že musíme mať nejaké vojsko aj tu už. To by sme teoreticky mohli spraviť. Že by sme si, viete, vytvorili druhé. Ktoré by chránilo tento prechod. Lebo taďalto nepôjdu, podľa mňa. Pôjdu taďalto, aby nám ohrozili naše državy. Možno by to nebolo od veci, viete? Consort of Korn. Easy ich poraziť. Aha, tu sú ešte tomu Vargovia. No, počkaj, teoreticky by sme to mohli... Ale to je lákavé. Začať tým tú vojnu, lebo zatiaľ je to tu oslabené. To je fakt lákavé. Dva body... Okej, zisk bodu oddanosti. Jasné. Tyjo. Vitality minus 50%. Sem s tým. Okej, a tebe tlustokožec. Lebo vyzeráš tak tlustokožecky. Dobre, ešte jeden ťah. Lebo môžeme získať, viete, pevnosť osudu okamžite. Preto o tom uvažujem. Nie. Ty si moja bariéra, ty si môj buffer, aby sa ku mne nedostali. Snow will never be my paramour cause. But what gifts await me in his realm? Čože? Čože? Takže môžeme rozputať nejakú bitku. Počkaj. Valkia. Kde to je? Ja som blbec teraz. Ma to úplne rozhodilo. Tady. Meč, talizmán, to nič. Úkoly. Jaj, démonický štít, tady to máme. Takže démonický štít. Vyplň uvedený počet sídel. To by sme mohli. Šarlatová zbroj. No. Na toto by sme potom nejakej ďalšej epizóde mohli ísť, ale ja chcem najprv urobiť toto. Dobre. Získame pod kontrolu... túto pevnosť. Až v ďalšej epizóde. Otázne je, či neprídu títo okamžite na pomoc. Preto by sme mali uvažovať o naverbovaní ďalšej armádky. Nech ju máme. Oh. To sú tie svätyne. Počkať. Najprv ti dáme... normálne jednotky. Tieto by som si rád pošetril. No vlastne, hej. Ja zabudám, že ja vás môžem vylepšiť, páni. Poďte na to. Aj teba. Ty, aj teba môžeme vylepšovať tak týmto štýlom. Dobre, to by bol nejaký základ armádky. Dám ti aj nejakých zúrivcov. On hlavne bude teraz strážiť. A možno v pravý okamih by mohol zaotočiť na tú vežu. To by nebolo od veci. Lebo tu nevidím žiadne vojsko, získať pevnosť osudu. To by sme sa mohli opevniť a udrieť sem. Táto armáda by udrela sem a tým by sme získali pod kontrolou toto. A možno sa zbavíme týchto. Koľko máte sídel? Iba dve? Tým by sme sa zbavili jedného šampióna. OK, a to si necháme na ďalšiu epizódu, ľudia. Tuto teraz ukončujem v takomto peknom stave, takže ďakujem za sledovanie. Naše krvavé ťaženie bude pokračovať na budúce. Prajem príjemné hranie. Majte sa!